i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia a milé sestry, dnes máme druhú nedelu adventnú. V tejto nedeli sa budeme zamýšľať nad druhým príchodom Pána Ježiša Krista. Thank you.
nás, aby sme boli pripravení. Keď podľa zasľúbenia príde tvoj milý syn, Ježiš Kristus, popraj nám, Bože, pokoja, privítať a prijať ho s radosťou. A tak ti so srdcom čistým a úprimným, s ostatnými ľuďmi i so všetkými národmi slúžiť verne až do smrti. Napokon nám popraj, aby sme ťa mohli i vo večnosti oslavovať jedným srdcom a jednými ústami. Teba, Boha trojicírneho, požehnaného na veky vekov. Slovo Božie staré zmluvy máme napísané v 4. knihe Mojžišovej v 16. kapitole v 1. až 7. verši a 31. a 32. verši v mene Pánovom takto. Vtedy Kórach, syn Izchára, syna Kehatovho, syna Léviho, pribral Dátana a Abiráma, synov Eliábových, i Ona, syna Peletovho, synov Rúbenových, a postali proti Mojžišovi i s 250 mužmi z Izraelcov, kniežatmi to zboru, vyvolenými zboru, mužmi zvučného mena. Keď sa zhromaždili proti Mojžišovi a proti Áronovi, povedali: Zašli ste priďaleko, veď celý zbor, všetci sú svätí a uprostred nich je Hospodin. Prečo sa teda povyšujete nad zbor Hospodinov? Keď to Mojžiš počul, padol na tvár a povedal Kórachovi i celej jeho skupine: Ráno ukáže Hospodin, kto je jeho, kto je svätý a komu dovolí priblížiť sa k nemu. Lebo koho si vyvolí, ten sa môže priblížiť k nemu. Toto urobte. Vezmite si misy na uhlíky, Kórach i celá jeho skupina, a dajte do nich oheň. Zajtra položte na ne kadidlo pred Hospodinom a svätý bude ten, koho si vyvolí Hospodin. To je už primnoho od vás, Lévici. Keď dohovoril tieto slová, rozstúpila sa zem pod nimi. Zem otvorila svoje ústa a pohltila ich, aj ich domy, i všetkých ľudí, ktorí patrili ku Kórachovi, i všetok ich majetok. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Dnešná svätá nedeľná epištola napísaná je v zjavení Jánovom v 3. kapitole. Anielovi sardského cirkevného zboru napíš: Toto hovorí ten, ktorý má 7 Božích duchov a 7 hviezd. Znám tvoje skutky, máš meno, že žiješ a si mŕtvy. Prebud sa a posilňuj ostatky, ktoré začali odumierať, lebo tvoje skutky nenašiel som dostatočnými pred mojím Bohom. Pripomeň si, čo si prijal a počul, a zachovávaj to i kajaj sa. Ak nebudeš bdieť, prídem ako zlodej, ani nezvieš, ktorú hodinu prídem na teba. Amen, amen, amen. Thank you.
sväté nedelné evanjelium Ježiša Krista. Napísal evanjelista Lukáš v 21. kapitole. A budú znamenia na slnku a na mesiaci, na hviezdách a na zemi úzkosť národov, ktoré budú bezradné, prehučanie mora i vlnobytia. Ľudia zamrú strachom v očakávaní veci, ktoré prídu na celý svet, lebo nebeské moci budú sa pohybovať. A vtedy uvidia syna človeka prichádzať v oblaku s mocou a slávou veľkou. Keď sa toto začne diať, spriamte sa a pozdvihnite hlavy, pretože sa približuje vaše vykúpenie. Potom im povedal podobenstvo, pozrite si figovník a všetky stromy. Keď vidíte, že už púčia, sami viete, že je leto blízko. Tak aj vy, keď uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že blízko je kráľovstvo Božie. Veru hovorím vám, že sa toto pokolenie nepominie, kým sa všetko nestane, nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nikdy nepominú. Bratia a sestry, aby sme si slova evanjelia utvrdili v našich srdciach, vyznávajme teraz spoločne vieru všeobecno-kresťanskú. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stál z mŕtvych. Vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný.
Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujte slová písma svätého, ktoré budú dnes v druhú nedelu adventnú slúžiť za základ kázania, napísané v liste rímskym v 14. kapitole. Čo teda súdiš brata, alebo ty zase, prečo pohrédaš bratom? Veď všetci sa postavíme pred súdnou stolicou Božou, lebo je napísané, akože som živý, hovorí Pán, každé koleno bude klakať predo mnou a každý jazyk bude vyznávať Boha. Amen. Toľko je slov Ducha Božieho. Bratia a sestry, dôležitou súčasťou našich služieb Božích je vyznávanie všeobecnej viery kresťanskej. Konáme tak odriekaním alebo spievaním piesne krédo. Väčšina kresťanov túto vieru všeobecnú pozná naspamäť. Prečo to robíme? Prečo je dobre odriekať vety, ktoré sú nám dobre známe? Odpovedí môže byť viac, ale jedna z nich je úsilie o upevnenie našej viery. Ústami vyslovujeme, čo je ukryté v hĺbke nášho srdca. A to je dobré. To je dôvod ku veľkej radosti. Možno nevyznávame, alebo neukazujeme svoju vieru veľkými a do sveta volajúcimi dobročinnými skutkami. Možno nie sme bezchybnými a prvotriednými evanjelikmi. Ale ak dokážeme aspoň tichým hlasom vyznať, že Otec Nebeský stvoril tento svet, tak je nádej. Potom Pán Ježiš nebol nadarmo medzi nami a tým pádom jeho posolstvo je stále živé. Bratia a sestry, možno sa pýtame, prečo hovoríme v túto adventnú nedelu o tak základnej veci, ako je viera Boha Otca Stvoriteľa. Ako vieme, adventné obdobie je vážne a povzbudzuje nás ku zamysleniu. Zároveň nás pripravuje na slávnu chvíľu, kedy sa znovu ukáže Pán Ježiš vo svojej plnej sláve a moci. Kým sa tak stane, nielen ľudstvo, ale aj my sami budeme musieť prejsť trúchlivým a tmavým údolím. Evanjelia nenadarmo prorokujú, že tento svet a ľudia v ňom budú prežívať sklamanie, stratu viery a žiaľ aj stratu lásky. Budú znamenia na nebi a na zemi a ľudia ostanú bezradní. Nie, nemyslíme si, že takéto slová patria do ríše fantázie. Oni sa stali skutočnosťou už aj v minulosti. Avšak aj dnes badáme dôkazy o pravdivosti Ježišových proroctiev. Aj teraz sa nachádzame v pomerne zvláštnom období, ktoré v nás vzbudzuje rôzne pocity. Sú ľudia, ktorí sa aj boja. Práve v takýchto chvíľach sa pýtame, že čo máme robiť? Kam má smerovať náš duch, aby sme sa nestratili v dnešnom Babylone? Ako odpoveď na uvedené otázky nám môžu slúžiť slová Božie, ktoré sú základom tejto kázne. Keď sa to tak vezme, tak riešenie je jednoduché. Zachovajme si vieru a lásku. Zachovajme si najväčšie dary, ktoré sme prijali od samotného Otca Nebeského. Bratia a sestry, láska, viera a nádej boli vždy najlepším liekom pre každú dobu alebo príležitosť. No na druhej strane dobre vieme, že uchovať si tieto poklady je jednou z najväčších vecí v tomto živote. V tomto vidíme cirkev ako skutočný hrad prepevný, ktorý ochráni pred svetom Božiu lásku a milosrdenstvo. Totiž my ako jednotlivci to nie vždy dokážeme.
Dokonca tápeme v otázke, ako vlastne vyzerá tá spomínaná láska alebo milosť. List rímským a hlavne kázňové verše nám v tomto chcú napomôcť. Čo teda súdiš brata? Autor listu sa nás akoby pýta, že prečo je človek ochotný posudzovať slová, skutky alebo aj myslenie svojho blížneho. Nie, tu nejde o nejakú výčitku, ani o búšenie do svedomia. Skôr sa tu jedná o otázku, v čom sme rýchlejší? V posudzovaní alebo porozumení? V stavaní plotov medzi sebou alebo v hľadaní spoločenstva? Súdenie je rýchla a pomerne ľahká cesta, ktorá však nekončí dobre. Obvykle sklamaním, smútkom a stratou bratsko-sesterského spoločenstva. Áno, druhá adventná nedeľa nás túži pripraviť na rôzne javy a udalosti, ktoré sa ešte odohrajú. Láska ku blížnemu je však najsilnejším múrom, ktorý odolá všetkému. Nie nadarmo, o láske sa hovorí už od dávna. Zároveň sa však smutne konštatuje, že je jej vždy málo. Opakom lásky je pohrdanie. Nepohrdaj svojim bratom, lebo sa ľahko môže stať, že vyjdeš na hanbu. Nie sme najmúdrejší a nie sme neomylní. Napokon samotný Pán Ježiš nikdy nepohrdal nikým. Naopak, v každom človeku videl krásu a každého si cenil. Dokonca aj samotný zradca Judáš našiel v Ježišových očiach úctu a lásku. Bratia a sestry, čo má teda spoločné láska k blížnemu a druhý príchod Pána Ježiša? Veď všetci sa postavíme pred tvár Božiu a každý uzná, že Pán Boh je všemocný. Pre niekoho to poznanie bude bolestivé, pre ostatných bude len potvrdením toho, v čo verili od dávna. Aj preto som začal túto kázeň vyzdvihnutím viery všeobecnej kresťanskej. Ak budem veriť v Pána Boha, tak mám nádej, že prežijem každú dobu s akým takým úspechom. A ak nie, potom sa postavím pred súdnu stolicu akou takou nádejou. A prečo sú v našom biblickom texte spomínaní blížni, ak hovoríme o viere? Dôvod je tento. Viera a láska idú ruka v ruke. Ak verím v Pána Boha, potom ho mám aj rád. Ak verím svojmu blízkemu človeku, potom nie len, že ho mám rád, ale nebudem ho ani posudzovať, ani ním pohrdať. Budem mu veriť každé slovo a budem si ho vážiť. Nech nás prevádza viera v Otca Nebeského, lebo ju potrebujeme v každom čase. A je dosť možné, že v tomto súčasnom dvojnásobne. Amen. Teraz sa v duchu a v pravde takto pomodlíme. Pane Bože, veríme, že Ty si všemocný Boh. My veríme, že nás zachrániš v každom čase. My nepoznáme budúcnosť. Nevieme ani to, čo bude zajtra. Možno to bude pre nás deň posledný. Jedno však vieme určite. Ty budeš s nami až do konca sveta. Neopustíš nás ani vtedy, ak sa naša viera bude klátiť a lámať. Tlejúci knôt nedohasíš. Pane, ďakujeme za všetko dobro, ktorým nás požehnávaš v každom čase. Bez Teba by sme boli stratení. Ak budeme blúdiť, ostaň dobrým pastierom, ktorý hľadá po všetkých lúkach a roklinách. Nech je velebené Tvoje meno, nech viera žije v našich srdciach, aby sme v pokoji čakali na Tvoj slávny príchod. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes
a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie a pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, nech háji vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježiši. Amen. Ďakujeme Ti srdečne za veľké tajomstvo pobožnosti, že Tvoj milý Syn Ježiš Kristus má prísť na konci dní ako sudca živých i mŕtvych. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme zotrvávali v stálej viere v Teba a ustavičnom vzývaní Tvojho mena až do konca svojho života. Daj nám tiež, aby sme aj posledný príchod Tvojho Syna k súdu očakávali s úprimným pokáním a potom, keď príde s ním, vošli do života večného. Pre tohto Syna Tvojho milého Ježiša Krista, sudcu Pána nášho Spasiteľa, požehnaného na veky vekov.